Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level uviaznutý v dunách. Znič krehké kostry, aby si tak zachránil syna obecného staršinu pred kráľom kostier. Tento level vytvoril hráč menom Kevin Holland. Toto je voliteľná výzva, ukončenie ktorej nie je potrebné pre pokračovanie v kampani. They won't escape. Ciele, nájdi a znič kráľa kostier. Choď na východ, hrdina, a vyhoď ich do povetria. Toto je ťažký a voliteľný level. Ideme smerom doprava, bojujeme s kostrami, vyhýbame sa jakom. Musíme nájsť brloch kráľa kostier, poraziť ho a oslobodiť rukojemníka. Zulizan. Použijeme cyklus while true, v ktorom si najskôr nájdeme vlajku. Môže byť aj zelená. Nájdeme si najbližšieho nepriateľa. Ak tú vlajku niekde umiestnime, tak si ju pôjdeme aj zdvihnúť. Inak, ak tu bude nepriateľ, tak na neho zaútočíme. Môžeme dať aj ďalšiu podmienku. Inak postupuj doprava. Ideme postupovať o 10 stĺpcov, to znamená k x-ovej pozícii pripočítame 10, riadok sa nebude meniť. No a ešte môžeme pridať aj liečenie, pretože Scenic ocelotlapa dokáže liečiť. A dokáže liečiť iba raz za 10 sekúnd. Takže si to dáme do podmienky. Ak je pripravené to liečenie a zároveň zdravie hrdinu, je menšie ako maximálna hodnota jeho zdravia, a dáme tretina. Takže ak zdravie poklesne po tretinovú hodnotu maximálnej hodnoty zdravia, tak vtedy použijeme to liečenie. Cieľom bude hrdina. Malo by to byť všetko. Len ešte tuto pridáme, aký je nepriateľ a typ nepriateľa je rôzny. Od piesočného jaka, pretože na tých nemáme útočiť. Teraz by to už mohlo byť všetko. Tak hrdina sa automaticky posúva doprava. Vyhneme sa jakom. Zostaneme radšej tam, kde sme. Môžeme ísť ďalej. Vyhnutie. Možno, že tu pôjde. Nepôjde.
Mr. Njel. Musíme najskôr poraziť všetky kostry. Teraz už môžeme ísť ďalej. Radšej počkáme tu, pokiaľ neprejdú jakovia. Vďaka puške sa zbavíme nepriateľov na veľkú vzdialenosť. A už sa blížime do cieľa. Tu máme toho kráľa. Mr. Njel. Ale najskôr sa zbavíme jeho prisluhovačov a až potom budeme bojovať proti nemu. Môžeme si zobrať nápoj. Dobre, ideme pre nápoj. A myslím, že už môžeme ísť aj na kráľa. A nie, ešte sú tu nepriatelia. Mr. Njel. A tu je ten syn, ktorého sme mali oslobodiť. Duponoha. Tak, končím túto lekciu, ktorá nebola ani tak náročná na programovanie, ako na samotné hranie.